Čaute, som Maťo Homola a toto je vlastne prvé challenge video, ktoré ste mi vybrali. Je to vlastne odvoz neznámeho človeka zo zastávky MHD. Každý 10 000 lajkov na mojej fanpage vlastne zapričiní takéto nejaké challenge video. Pripravili sme si také ošarpané auto, takže uvidíme, čo neznáma osoba na to povie, ale bude to brutálne. Poďme. Londýnka. Kam ideš? Kam cestuješ? Idem ku kolegyni. Ale kam? Na Hroboňovu. Prosím ťa, nechceš, aby ťa zviezol automobilový pretekár Maťo Homola? Zadarmo a v momente. Prečo, bojíš sa? A čo ho, rýchlo jazdy? Nepôjde rýchlo. Musí ísť podľa... Tak poďme na to. Už si išla v pretekárskom aute? Tu som nešla. A chcela by si. Helmu máš vo vačku? Ako prosím? Máš helmu? Mám, vyterajú tak moje vačky. Dobre, počkaj, sem. Tu zaparkuje? Na Krčmeryho 3. Krčmeryho 3? Dobre. Už to ide. Toto je možno budúci pretekár VTCC, Maťo Homola, zoznámte sa. Ahoj. Ja som Magdalena. Ahoj, nech sa páči. Ďakujem, pekne. Magduška, padlak si daj dole. Tam to bude. Na Krčmeryho 3, prosím. To neviem, kde je. Tak... No ale je to po ceste do Dobre. VTCC, ne? Daj si pás. Je to tam. Pás veľmi dôležitý. No poď na to. Skape mi to? Neskape. Uvidíme. Vybavené. No ideme. Ako sa máte? Ja sa mám výborne. Kam to? Rovno? No rovno. Čo toto Strach. vlastne robíte? Čo? Či iba náhodne sa snažíte zviesť nejakú slečnu? No a podarilo sa mi to. A nie, mám vlastne z fanrádia, mám za každých 10 000 lajkov na mojej fanpage, ja som vlastne pretekár automobilový. Tak... To mi už došlo. No. Tak mám spraviť nejaké challenge video. To vlastne ľudia na fanrádio stránke hlasujú. Tak a vybrali toto. Takže bolo tam ešte nejaké ďalšie. Tak Dobrisko, tak na dnes môžeš odštartnúť. Áno. Môžeš zaspať v pokoji. Aha, tuto doľava, prosím. Nech sa páči. Tomuto domu s čiernou strechou. No je ich tu viac, toto nie? Tuto. Dobre, Nech sa tak ma páči. tešilo. Ďakujem aj ja. Ja ďakujem, veľmi pekne. Ahoj, pekný deň. Krásny aj tebe, čau. Ahoj, čau. No a máme to za sebou. Prvý challenge dan. Ďalšie 10 000 lajkov, 40. A vyberáte ďalší challenge. Ideme na to.